Dievčatá, keďže sa blíži nádherný sviatok, sviatok zaľúbených, v Leila Moda Fashion a jej Armida spodná bielizeň na ulici Dlhý rad nájdete takéto nádherné valentínske boxerky pre vašich priateľov, manželov, otcov, detkov, synov. Takže malá ukážka. Nádherné srdiečkované boxerky ML, XL, 2XL. Nádherné pusinky ML, XL, 2XL. Sú z úžasného materiálu, sú veľmi príjemné. Nádherné banániky ML, XL, 2XL. Zaľúbené lienky. Prídete sa, zastavíte, keď pôjdete po ulici Dlhý rad. A my vám pomôžeme a tie správne vyberieme. Zaľúbená žabka je len vo veľkosti XL. Nádherný baranček, ovečka, nádherná ovečka. Baranček ešte len bude. Nádherné srdiečko. Tu je takýto vtáčik a píše, je tam niekto? Je tam niekto? Píše nám tento vtáčik. No tieto sme už mali. A ak to nechce so vzorom, srdiečkové chcel, je také dačo jednoduché, tak v ponuke gesky, červené boxerky. Ďakujem za srdiečko, za odber, za like. Vaša Leila Moda Fashion a jej Armida spodná bielizeň, ulica Dlhý rad, Bardejov. Ahojte.